Vítajte v showroome gastromarket.sk v Bratislave. Pravidelná údržba profesionálnej umývačky riadu je kľúčová pre jej správne fungovanie a kvalitné umývanie. V tomto videu si ukážeme, ako jednoducho vyčistiť umývacie ramená, ako často to robiť a na čo si dávať pozor pri každodennej prevádzke. Krok 1. Príprava. Otvoríme umývačku a vyberieme z nej kôž. Teraz máme voľný prístup k umývacím ramenám. Tie sú v umývačke celkom 4, dve v spodnej časti komory a dve pod stropom. V každej dvojici je vrchné rameno plastové a spodné nerezové. Pripravíme si aj vidlicový kľúč veľkosti 24 alebo francúzsky kľúč, ktorý budeme potrebovať pri demontáži. Krok 2. Demontáž ramien. Začneme v spodnej časti umývačky. Ako prvé ide dole vrchné plastové rameno. Jeho matica je prispôsobená na uvoľnenie rukou. Žiadne náradie nepotrebujeme. Stačí ju odskrutkovať proti smeru hodinových ručičiek. Odložiť nabok, aby sa nám nestratila. A rameno voľne nadvihnúť a vybrať. Pod ním sa nachádza nerezové rameno. To je uchytené pevnejšie, preto siahneme po vidlicovom kľúči veľkosti 24 alebo po francúzskom kľúči. Kľúč nasadíme na maticu v strede ramena a povolíme ju, opäť proti smeru hodinových ručičiek. Postupujeme pokojne, bez trhavých pohybov, aby sme nepoškodili závit ani uloženie ramena. Po prvotnom povolení už maticu doskrutkujeme rukou. Nerezové rameno potom jednoducho nadvihneme a vyberieme. Rovnaký postup teraz zopakujeme aj pri horných dvoch ramenách. Prvé, plastové rameno uvoľníme rukou, odskrutkujeme maticu a rameno vyberieme. Pri druhom, nerezovom ramene si znovu pomôžeme kľúčom. Maticu ním povolíme, doskrutkujeme ju rukou a vyberieme aj toto rameno. Takto máme von všetky 4 ramená a môžeme ich vyčistiť. Krok 3. Čistenie ramien. Vybraté ramená dôkladne opláchneme pod tečúcou vodou. Sústredíme sa najmä na dízy, malé otvory, cez ktoré strieka voda na riad. Práve tie sa najčastejšie upchávajú nečistotami. V prípade silného zanesenia odporúčame otvory díz prešparať priamo pod tečúcou vodou, napríklad drevenou špajľou. Nečistoty tak vytlačíme von a prúd vody ich hneď odplaví. Ako spoznáme, že sú ramená čisté? Jednoducho, keď cez všetky otvory voľne preteká voda, rameno je priechodné a pripravené na ďalšie použitie. Takto skontrolujeme všetky 4 ramená. Krok 4. Spätná montáž. Čisté ramená vrátime na svoje miesto v opačnom poradí, než sme ich vyberali. Vždy najprv nasadíme nerezové rameno a jeho maticu naskrutkujeme rukou. Dotiahnuť ju stačí len jemne kľúčom, bez prehnanej sily. Až potom nasadíme plastové rameno a jeho maticu dotiahneme rukou. Rovnako postupujeme v spodnej aj v hornej časti komory. Nakoniec vložíme späť kôž a umývačka je pripravená na prevádzku. Ako často čistiť ramená? Ramená čistíme vždy, keď spozorujeme, že sú znečistené. A to sa v bežnej prevádzke stáva pomerne rýchlo. Odporúčame preto pravidelnú vizuálnu kontrolu. Prevencia, na čo si dávať pozor. Najlepšia údržba je prevencia. Riad vkladáme do umývačky vždy na oko čistý, bez zvyškov jedla. Poháre, taniere, všetko by malo byť vopred zbavené hrubých nečistôt. Do umývačky nikdy nesmú prísť najmä kôstky z citrónov a pomarančov, lístky mäty z nápojov, špáradlá, vrecúška od čaju. Ak sa tieto drobné nečistoty dostanú do systému, upchajú umývacie ramená. Upchaté ramená znamenajú, že umývačka prestane poriadne umývať. A to nechceme. Pravidelným čistením umývacích ramien a dôsledným oškrabaním riadu pred vložením do umývačky si zabezpečíte spoľahlivú prevádzku a dokonale čistý riad. Údržba zaberie len pár minút, ale ušetrí vám množstvo starostí. Náš odborne vyškolený personál je tu pre vás v showroome Gastromarket v Bratislave v pracovné dni od 8:30 do 17:00. Radi vám poradíme, aby vaša gastroprevádzka fungovala spoľahlivo a efektívne.